didn't study for. Coffee's getting cold, I'm staring at the door. Been a couple years since I let my guard. Ahojte dievčatá, vítam vás opäť pri novom vlogu. Ja som teraz trošku už taká použitá všelijaká, ale chcem s vami autenticky zdieľať skúsenosť moju, ktorá ma čaká, pretože dnes je 7.6. a ja zajtra štátnicujem. Moje štátnice budú trvať tak 2 týždne, lebo to mám proste tak rozkuskované a momentálne sa plánujem nepohnúť od tohto stolu a potom teda snáď úspešne to dotiahnuť do titulu, do bakalára. Tak som sa rozhodla, že vás kamošky zoberiem so sebou, nech to prežijeme spolu. Ja verím, že veľa z vás má určite skúškové, ale o malú chvíľu nás čaká vytúžené leto. Ja vám neviem povedať, ako strašne sa teším, ale teda čaká ma zajtra praktická, v útorok ústna zo žurnalistiky a o týždeň ma čaká sociológia, teória a metódy výskumu a potom v ten týždeň ešte vo štvrtok ma čaká obhajoba bakalárky, na ktorú teda už mám aj posudok od oponenta, aj od vedúcej a ten je veľmi dobrý, som s ním veľmi spokojná, takže trošku ma to dnes tak nakoplo. Sunset whispers in the breeze. Memories hold me tight. Nachádzame sa na FSS pred našou písomnou skúškou. Nervy tu a hádam to dáme. Zabijú sa. Cold coffee, morning haze, two hearts. Poskúškový obed dávam si. Nevyzerá to moc esteticky, že? Ale nevadí, je mi strašne teplo a chcem niečo také fresh. In your eyes I see my fear. Babi, idem vám tu ukázať moje miestečko. Musím si ešte pred zajtrajšou skúškou opakovať, lebo zajtra mám ústnu. Mám z toho dosť stres. Štátnicové obdobie pokračuje a neskončilo touto skúškou, tak naspäť do pohodlného. Ale čo sa týka tej dnešnej skúšky, tak nebolo to také zlé. U nás na žurne vlastne tá praktická je, že píšete na čas články, ale nebolo to také zlé, tie útvary mi celkom sadli. Výsledky budem mať teda ani neviem kedy, lebo som zabudla, nám to hovorili, lenže mne nefungoval počítač, takže som sa presúvala z jedného na druhý. Bolo to teda celkom v pohode, myslím, že by sme to mohli dať, že v tom pracujeme, že síce je to také úplne iné, píšete proste na čas, ale urobilo mi rado, že som videla baby, že sme sa trošku všetky rutili, bolo to na nás vidieť, si myslím. Tak ja si to idem ešte trošku pozrieť, nech to mám za sebou a myslím, že to na mne vidíte, že som úplne trošku hlavou inde, takže idem to nejak skúsiť proste doklepnúť. Zajtra snáď budem mať lepšiu náladu a už to bude aspoň jedna časť štátnic za mnou, ja v to fakt verím. Ale toto je realita, proste stres, tak snáď len chvíľkový a ideme ďalej. Tak mi držte palce. Anymore. In a shoebox under my bed, pages yellow, words half said, coffee stains and midnight ink, songs no one would ever sing. Years when drifting quietly by, lines that never touch the sky, melodies I couldn't find. Just Hodnotenie mojim babám. Bol to stres. Adam to dal. Zvládl som to, no. Zvládl si to. Bol to těžký týden pro mě. Si mal stres, nie? No, z tebe. První podloží. Now the silence breaks wide open, every line becomes. Kamošky, ahojte, tak my oslavujeme, zrovna sme došli na večeru a strašne sa teším, úplne to za mňa všetko opadlo, ale ozvem sa vám neskôr, lebo teraz je to nádherné, užívame si
a chcem stráviť nejaký kvalitný čas, takže potom sa ozvem, ale mám to za sebou a púšťam to všetko. Old refrains I almost threw away are breathing in the light of day. Every lyric finds its tone. A nejen nás bezpečně, ale Forně jsme strašně vtipný, já strašně super. Turns out they never waiting on me. Dobré ránko, tak dnes máme nedelu 14.6. a ja sa vám teda ozývam po pár dňoch. Mám fakt pocit, že som sa po pár dňoch konečne nadýchla, ani som sa vám tu neozvala od vlastne tej útorkovej štátnice, pretože aj mi úplne nebolo dobre, ale aj som tak nejak potrebovala proste čas sa dať dokopy a hlavne zajtra ma čaká ešte druhá štátnica, takže som v podstate nič iné, ako ste videli, nerobila. Sedela som za tým stolom alebo v knižnici a cítim sa celkom dobre, veľmi dúfam, že to zvládnem. Učila som sa na to už nejakú dobu, takže dnes idem ešte s kamoškami si to preopakovať. Ideme do kaviarne, do Kapitoly v Brne. Pozdravujem, Vali, ak toto pozeráš. Za mňa je najlepšie učiť sa s niekým, keď už tomu trochu rozumiete a skôr si chcete tak ujasniť pojmy alebo niečomu konkrétnemu nechápete, tak za mňa ísť sa učiť spolu je topka. Robím to tak vlastne na sociológii od prvého ročníka a úplne to milujem. Ja už sa teda postupne začnem potom aj sťahovať, aj baliť, aj všetko, ale vravím, že musím to zajtra doklepnúť, nech sa môžem sústrediť na iné veci. Dneska som si babi neželila vlasy, umila som si ich asi po týždni. Toto sieťkované tričko, lebo je také všelijaké počasie. Tieto levisky. Footprints fade, the tide reclaims, but the warmth remains, it stays the same. Dobré ránko, tak dnes mám štátnicu zo sociológie, je pondelok 15. júna a nie je to nejak formálne, takže som oblečená tak normálne a bude mi snáď v tomto v pohodlne. Minule som v tejto sukni dala jednu skúšku, takže ju si uberiem pre šťastie. Klepem sa od rána. Mi držte palce a hlasím sa vám potom. In through the window vents, beer store buzzing in the afternoon heat, concrete sweating underneath my feet. Somewhere off the Trans-Canada, where the wind blows hard and the rain don't stay, where the summers feel a little too long and the dirt gets into everything you own. Screen doors slam, fans just push hard air around somewhere. No a ja sa idem teda prezliecť a idem na vyhodnotenie mojej včerajšej štátnice zo sociológie, ktorá bola podľa mňa celkom fajn, ale nechcem nič predbiehať, lebo som celkom nervózna z tých výsledkov. Fakt neviem, ako to budú hodnotiť, keďže to bolo vypisovanie na otázky, bolo to písomné, ale bolo to vypisovanie. A stále mi neodľahlo, stále to cítim na sebe, že som z toho v strese. Here like they've been standing still for years. Nobody says much when the sky turns red, just brush the dust. Dievčatá, tak som bakalárka, ešte teda obhajoba, ale zložila som skúšky, strašne sa z toho teším, normálne padol mi fakt jeden veľký kameň. Tá sociológia bola náročná, ale som rada, že som to zvládla, že som zvládla celé to štúdium, lebo ma skúšalo, vám poviem pravdu, ale je to taký podľa mňa veľký milník v živote každého a je mi úplne jedno, či si niekto myslí, že je to veľa, alebo málo, alebo bakalár je nič, alebo ho potrebujete, nepotrebujete. Je veľmi pekné, keď si dosiahnete nejaký cieľ, ktorý ste si určili, ale
myslím si, že vám v nejakom inom videu poviem viac o tom, čo sa teraz bude diať, lebo som trošku zmenila plány, ale myslím si, že v tomto videu už tak strašne veľa kecam. A je tu toho celkom dosť, že si to necháme na inokedy niečo, kde si možno viac sadneme a pokecáme v kľude. Mne tu práve prišiel nový foťák. Takže sa hrozne teším, že budeme mať lepšiu kvalitu, lebo si myslím, že ju potrebujeme. Som hrozne hrdá a som rada, že sa to celé vyplatilo, pretože som sa na to pripravovala. Mne moja výška dala veľmi veľa. Dala mi úžasných ľudí. Strašne veľakrát som sa tu na výške potopila. Boli to zároveň najťažšie roky môjho života, hlavne ten prvý. Som rada, že teraz môj život vyzerá tak, ako vyzerá a je to vydreté. Určite. Takže nebudem sa už ďalej opúšťať, lebo musím ísť, ale dnes má moja dobrá kamarátka Hedinka narodeniny a veľmi sa na ňu teším. Stretávame sa s babami o trošku skôr, aby sme ju prekvapili s nejakými maličkosťami, takže sa na to hrozne tešíme už. Ale idem sa teraz pomaly chystať a pôjdem. You said I was your sunshine girl. Wrote it on a napkin in your messy swirl. Taped it to my mirror, thought I meant the world. But paper fades. Dobré ránko, dneska mám obhajobu mojej bakalárskej práce. Už som nachystaná. Dala som krásne kvietky. Now your silence hums in a minor key, and I can't hear the quiet. Few words like candy in my mouth, not too fast and don't stick around. Sweet nothings I believe somehow they sounded true until they let me down. You made a poem out of me and tossed the pages carelessly. Few words, but where's the meaning now? You named a star after my smile, said it sparkled brighter than the Milky Mile. Now your gaze won't hold me for a while, and stars burn out in silence. You used to sign your texts with hearts. Now I count the spaces where they fall apart. Cute words can never mend a broken start. The pretty lies and ribbon. Cute words like candy in my mouth melt too fast and don't stick around. Sweet nothings I believe somehow they sounded true until they let me down. You made a poem out of me, then tossed the pages carelessly.